koleno mi páčilo aj s členkom a ja hovorím, aj som nevedel ani klepať, ja som pozeral na Attilu, on to natáčal vtedy liveke, ja som mu kričal, čo mám robiť, on sa mi smial. Ja to tak ťažko berem, ty kokos, keď ma urážajú alebo niečo, buzerám, ja ho zabijem ho. Tam mám bilanciu, jak Kaby bez prehry na ulici. Toto mám takú story, keď sme boli na besede v base a hovorím, že tento príbeh a hovorím, že ale som v tom bol nevinne a tam sa vlastne všetci začali smiať, že to sme tu všetci. To keď idem teraz porovnať, že futbal a MMA, tak to poviem, že som v živote nešportoval. A to žiadna urážka futbalistom vôbec. Neviem už, aká tam bola pozícia, či half guard alebo guard. A ja mu hovorím, že nejdeme radšej na pivo a vtedy som vlastne pretočil. Takže tam prišlo to, že som bol v nočných hodinách v bare, prišla bitka. Vyhli ti aj ruku, alebo pivo si ešte dal? Pokejtový som mal sponzora dlho. Mi napísal, že to bolo totálne hovno a takéto mi začalo. Mám hľadačiku, ale nechcem to teraz akože nejak vyzývať, lebo mám ešte zápas a fokusujem sa čisto na to. Ale poďme ho vyzvať. Nevidíš, teraz ten Mavar si uletel, ne? Ale tiež ho tam prevychovajú.